Čaute ľudia, zdravia z Mr. Citron, A opäť. máš Weber, znovu. Takže sme tu znovu na serveri Minecraft.com na prehliadke číslo 2, tak ideme na to, no. No, môžeme ísť, tak poďte s nami. No, takže Kam teď? uh, minule sme si prehliadli farmu, spawner. A, Um, a teraz môžeme ísť troška mimo spawnu, no lebo tam nás čaká VIP, shopy a také tie veci, takže môžeme ísť tam. no, tak poďte, nasledujem, lebo ja neviem kade. Poď. Ty teraz nemáš meno, to je halúzne. Počkaj, nemôžem utekať, nemám papať. Aha, na, ja ti jedno dám. No, daj. Dobre, stačí. No, takže toto sú parcely, tu si môžete stavať dom, a keďže nechcete mať toto, Počkajte chvíľku, len sa musím napapať mojho veľmi super meloníku. A ešte tohoto, kuketičikám. Dobre. Takže, vieš, to no, si to rastú. Paučíkovia a za mnou idú, takže a zatiaľ tí sa venujú týmto Dobre, takže, divákom, takže poď za mnou, no, lebo práve sleduje veľmi zlý spider a všetci creeperovia, takže musím utekať. kde si? Inventory si ty teraz. Aha, hentan, čo sa bije pred bránou? Nie, No, tak ja inventory si. Tak toto a sú to je zle. parcely. Tak daj na mňa to pá. A Mr. Citron. Potvrď. Dobre, tak už si tu. Ktorý si, Áno. lebo sú tu traja sme tu. Nezačínaj si dať len. Dobre, takže toto sú parcely, ja neviem, kde je VIP. Idem za tebou. Poď sem. Tohto spidera tu nechcem. Ježiš, my sme tu traja, neviem, ktorý si ty? Aha, ty si išiel už, dobre. Daj si je jedno. No ja však ja mám bez jednotky, lebo... No poď. No No, super, tiež. Takže táto budova, keď zatočíme tuto, tak to má názov VIP, no a že to si môžete kupovať SMS VIPčko. Tuto vám Mr. Citan ukáže, že čo je tam napísané, no ako sú výhody a také tie veci. Výhody pre extra VIP je stack skla, pár iron blokov, 10 000 $, stack glowstone, 5 stackov dreva pred menom extra VIP, stack dia armor, iron zbranie a môžete dávať kick, potom ešte fly, koberec, 2 stacky, XP a všetky wool, takže ja si myslím, že je veľmi výhodné. Teraz sú len VIP výhody, dostaneš pol stacku dia, stack lapis a všetky wool a pred menom titul VIP a tu je No, vlastne jak to zakúpiť, takže to... Potom môžete dostať aj VIP navždy, aj extra VIP, len určite to stojí viacej. no takže teraz môžeme ísť ďalej, to sú vlastne parcely, takže ale z týchto parcel sa dostaneme aj do shopu, aj do krásnejších miest ako je toto, takže ma prosím nasledujte, no. Nasledujem ťa, Steve. Tvoj skin sa volá Steve teraz, však to je ten originálny. No, followujem ťa. No, takže kade? Takže radšej by som dal spawn, a zase musíme ísť inou cestou, no lebo toto je úplne mixované. No dobre, No, som na spawne. takže poď sem, Ty si ale rýchly, ty vole. presne takisto. Len až na to, že tuto zatočíme, tuto si pozrieme, tu sú obchody a farmy. A tuto je parcely, východ z mesta, VIP dom, kostel, oprav Anvil, Tak takže... však prídeš si ukázať kostol. No, Kostol je kde? kostol je... tu. Tu? Dobre. Takže ukážeme si kostol. Tu je kovár, tu si môžete Tu je. opraviť niečo. A tu je náš krásny kostol. Kto ho postavil? Ja spolu s Hauzom. No, vidíte. La, la, la. Dobrý deň, páni. Ja som pán farár. Všetci, jak sa na ňo kúkajú. Dobre, takže toto by bol kostol. Takže Krásny áno, kríž. to je jasné. Počkajte chvíľku, ja si dám tiny, lebo fakt ja s tým short to nemôžem proste. Takže
Tu je tá kováren, tu si môžete dať opravovať veci. Teraz môžeme ísť sem. Čakaj, ktorý si ty? Tu. Aha, dobre. Teraz môžeme ísť sem a odtiaľto sa dostaneme. Ten spálen zložitý, ale však. To sú parcely. No, takže táďato sa Poďme si dostaneme do ukázať šopu. eventy. Nie, ešte tiež opäť, no, lebo toto cestičko sa dostaneme presne Áno. a do shopu, takže tam môžeme rovno ísť aj. Dobre. Tu si môžete zadarmo kácať drevo. No, nasledujem ťa. No, musím to spraviť ešte pár cestičiek, takže prepáčte sa to. Sú to cestičky len troška že menšie tuto. Tak to sa dostaneme to inou. No, takže tuto je... ten shop skopírovaný z toho starého spawnu, je tu presne to isté, skopírované. Áno, takže vieme, čo takže je. takto. Tu je McDonald, tak Mekáč, tam si môžete kúpiť jedlo. Počkaj, musím tam len ísť. Kde je Mekáč? Aha, tu na. Takže tu je McDonald. Počkaj, len jak sa ide dovnútra. Tuto. Kde? Aha, z opačnej strany. Takže tu na je McDonald, Food Shop. Tu sú všetky druhy jedál a môžete si kúpiť ako keby hračkárske menu sú tieto hračky, tie hlavy. Ja si myslím, že to je celkom dobré a tu si to môžete zjesť. No, poď citrón. Idem. Potom tu je... Enchanter. Áno, tu je Enchanter a... Zaujímavá cesta, ako keby. Áno, a tu je pán Enchant. No, tu je čo? Vchod. Tu je miestnosť, kde si môžete enchantovať veci. Ide tam vlastne? Áno. Áno, takže to ide v pohode a 30 si môžete dať v pohodičke. Počkaj, ja vám zatvorím dvere. A krava. Takže to nemusíš teraz Zabíjam kravu. Dobre, tak ideme na tie eventy. OK, takže... Počkaj, takže čo to je Warp event? Alebo Warp PvP arena. OK, PV... Ne, tam nechod, no, lebo tam sme už dneska boli, takže tam ne. Event. Počkaj, či ma to portne... Či som to zle napísal? Áno. To je lomeno Warp event? Nie, to tu zatiaľ nemáme. Počkaj, tak čo to bolo? Nič. Nemáme ešte eventy, takže Warp sektor B, to je čo vlastne to sektor B? To sú parcely. Počkaj, my nemáme Warp Amerika? Nie, no lebo sa changeovala verzia, tak sa to všetko dalo prežiť. No to je škoda. A tak poďme Warp Park. Warp Park. Ja som tam. Park. Takže... No, to ani možno nie je dokončené, to sme len začali. Ale tuto je nová správa, tu je, jak sa to povie, tu je podkopávačka, čo som pravdepodobne vyrobil ja. Takže to je tiež teda nejaký event. Bojo. Dobre, takže ešte čo tu máme? Poďme ukázať tú arenu, tá Warp červená. Aha. Červená. Dobre, takže toto je, tu si môžete kúpiť helmu, sword a tak. To je tiež, my sme tu samá arena, tento server. Takže no. Takto skočíte, ale... Ale ne, zomreš, a nie, nezomreš tam jeden to. Sorry diváci. Takže tu na... Bum. Byť. Tu na je takáto nejaká arena. Sú tu samé takéto zábrany a stromy a všade je láva skoro. Parkour. Také dve pevnosti. Červený tým proti modrému. Nejak tak. A čo? Enderman. Dobre, takže čo tu ešte máme? Hentá Čína, tam je Warp, či ešte nie? Ne. Škoda. Warp... Warp, sebevražda, starý spawn, VIP vesnice. VIP vesnice, to je tá Čína. Takže lomeno Warp spolu, VIP Áno. vesnice.
takže tuna, je to fakt moc pekné, tu máte znak Kung Fu sa mi zdá. Takže tady sa natáčala Kung Fu Panda No, a môžete si tu kúpiť dom, čo je fakt výborná, jeden takýto krásny dom, čo si aj ja kúpim 5000. určite. Takže áno, 1500 stojí jeden dom, takáto chatka jedna. Ja si myslím, že to je Dosť dobré luxus. a ja si myslím, že je to fakt dobré, že sa tu tieto domy dajú kúpiť. Mhm. A toto je dom pre admin team a youtubery, takže aj my. To je vlastne tako Nepal. Hej, áno. Takže nejak takto to vyzerá. Trošku znajem. Takže tu No, sú vlastne admini, len toto už nie admin, tento modrásek. Mondery. No, ako som ja stále hovoril. Áno, to som vlastne ja, lenže ja už mám iný skin, takže No. toto si potom zmeníme. Dobre. Tak, poďme dole, či hore. Na Takže akom kam sme môžeme serveru? ísť? Môžeme ísť ešte Warp Con Castle. To Aha, je, to je Con CASTLE. len. No, takže vidíte gigantický hrad, akože, what? No, Voda. Som o spadol do babaj. vody, počkaj, dáme. I strom Počkaj. pláva. Max, Uh, otvor. ne. Dobre. Tak vidíte, ja som určite z toho gigantického hradu spadol znovu do vody. No. Skoro znovu. Takže Pane. tu sú znovu ako keby napísané. Počkaj, toto poznám. Toto Áno, to je už, z Tale of Kingdom. jo. Toto je z Tale of Kingdom. Ty vole, to ste postavili repliku? Mhm. Wow, no to takýto hra sa mi vždycky ľúbil, no. Vidíte, ak poznáte mod Tale of Kingdom, no tak sa vám toto určite zapáči. No to áno. A to bol Veľmi. vlastne ten kovár. Ja som to videl, keď pozeráte Minecrafta, tak on to natočil pred 1 rokom, Tale of Kingdoms. Takže, ja neviem, mohli by sme sa spýtať majiteľa, že či sa tu dajú kúpiť, čo ja viem, nejaké komnaty alebo niečo také, ne? To asi ne, no, lebo ja som to tiež stával a majiteľ hovoril, že nie. Ani ja som s tým možno nesúhlasil. Ale tá Čína akože fakt je pekná. To áno. Tak No poďme. teraz kam? Warp. Vidíte, Warp voľný svet, a Warp XP Creeper, Warp XP Zombie, Warp... Tu sú potom už len tie XP, čo si tam šporíte XP. Vidíte, To je presne asi ako všetko, Tale of čo môžeme Kingdoms. ukázať, čiže... Všetko? No, asi to je... Tak, Warp XP, či čo? Warp XP zombie, či čo? Warp XP Zombie. je. Takže tu máte Warp zombie, takže tu jak využiť trapku. Takže poprvé značneme pačku a čekajte, až sa 17 hitnou. Pak to vypnete a môžete je mlátiť jenom rukou. Takže dám si F1. Skúsime. Zmagnem. Ty si už zmagol pačku? Jo? Dobre. Tuším, nie. Ešte nie, až teraz. Dobre. Máš počkať, kým sa hitnú. Ne, čo ne. Čakaj. Zapni ju. Už idú. To som to bol. Dobre, tak počkáme, kým pôjdu. My ich potom hitneme. Hit. Čauko. O. Dobre, tak čaute zombíci. Ja. Takže musíme počkať, kým ich takto 17 spadne, potom zmagnete páku. Ich to zmagne a oni... potom ich už len domlátite rukou a on vlastne potom zomre už. Tento je nejak čudný. No. To áno, veľmi Tak čudný. nejak takto potom vyzerá. Dobre, tak teraz ideme Warp Creeper. Nie, tamto je zdemolované, takže ja by som radšej chcel ísť. Vlastne už tu ani nič neukázať a divať sa, takže ďakujem, že ste sledovali toto veľmi vydané video a dúfam, že sa stretneme na budúcich videách. To bude už o týchto let's playoch, takže dúfam, že sa vám to bude páčiť, takže asi čau. Tak počuli ste
Max Webera, takže ja si myslím, že to je tiež všetko a uvidíme sa u ďalších videí. Čaute! No, čaute ľudia.